Plesová sezóna je už v plnom prúde a tak sme sa aj my s našimi kamerami vybrali na 7. ročník Mestského bálu v Púchove. Dámy odeté do nádherných rób a páni v oblekoch, príjemná hudba, bohatá tombola a výborné jedlo, to všetko nesmelo chýbať na pravom plese a bolo vidieť, že sa ľudia naozaj dobre zabávali. My už plesy robíme 7 rokov a vždy staviame na jednom a tom istom, že ples alebo bál je vtedy dobrý, keď je dobrá zábava, keď je dobrý program, keď sú skvelí moderátori, keď je dobré jedlo. To sú najzákladnejšie atribúty, ktoré z plesu urobia to, čo treba. Čiže presne tieto body sa snažíme naplňať. Vybrali sme podľa môjho názoru veľmi kvalitných moderátorov pre tento ročník. Takisto kapela, ktorá hrá a bude sa striedať aj s ABBA show a so všetkým, čo k tomu patrí. DJ a všetko, čo ponúkame. Skvelá tombola, sponzorská, je zárukou toho, že by sa ľudia mali dobre baviť. Náš bál má vždy také tradičné slávnostné pretancovanie. Tanečný klub Dukla Trenčín sa vždy postará o to, už aj tento rok, aj tie roky predchádzajúce, o také dôstojné zahájenie nášho bálu. No a potom sa snažíme tú zábavu viesť tak, že všade, kde sa pohnete, niečo hrá. Napríklad tu za nami teraz v pozadí počuť ľudovú muziku Ivana Sabloňa, tiež taký osvedčený ťahák, pri ktorom si naši návštevníci vedia aj zaspievať a zatancovať. No a čo sa týka sály, tak tam sa strieda tak DJ ako jedna fajn skupina, ktorá je univerzálna. Volá sa Happy Band. A hrajú tak to všetko, čo ľudia radi počúvajú v modernej verzii, ako aj behom pár minút sa zmenia na skupinu ABBA, čiže ponúknú ABBA show ako takú a toto všetko budeme striedať s DJom a so skvelou zábavou. Náš mestský bál je takým zvláštnym fenoménom, lebo je to síce 7. mestský bál, ale my sme najskôr uskutočnili iba 5 ročníkov. Potom sme ho zastavili na 5 rokov
Preto má také maličké číslo vo svojom rode. A zastavili sme to z toho titulu, že sme nemali kde usporiadávať mestské bály, pretože táto budova sa stávala. Predtým sme kočovali po rôznych miestach, boli sme v hoteloch, športovej hale, kde sa len dalo. Potom bola chvíľočku pauza a teraz tieto posledné 2 ročníky sú tu v tomto priestore. Som však veľmi spokojná s tým, že ktorýkoľvek priestor sme si zobrali, my sme ho vždy naplnili. Čiže naozaj mestský bál ako taký má svoje stabilné zázemie záujemcov a to nás vždy každý rok teší, že nikdy nemusíme robiť obrovskú propagandu a že sa naozaj môžeme spoľahnúť na to, že ľuďom sa u nás páči. Tak verím, že to tak bude aj tento rok. Hudobným hosťom na Púchovskom bále bola aj speváčka Beata Dubasová. Túto speváčku netreba bližšie predstavovať, pretože je to jedna z najznámejších slovenských popových speváčok, ktorá sa na domácej populárnej scéne výrazne presadila už v druhej polovici 80. rokov. Ponúkame vám prvú ukážku z jej vystúpenia a môžete si s nami aj zatancovať. Spievalo úplne úžasne. Ja som tu po mnohých rokoch. Bola som tu samozrejme v Púchove už aj s kapelou a tak, ale tešila som sa, lebo som tu dávno nebola a ľudia nezabudli pesničky, bavili sa, takže to je sen každého speváka toto zažiť. Skvelá atmosféra, teším sa. Krásne oblečené dámy, páni, tip-top. Nádherný priestor. Ja som v tomto novom divadle ešte nebola, takže krásne.
Ja mám plnú plesovú sezónu už niekoľko rokov, lebo tie moje pesničky hovoria, že sa dá na to tancovať a na plese je základ, aby sa tancovalo, takže mám plnú plesovú sezónu, takže len z času na časy, takže s manželom, keď niekde zostaneme aj spať, takže si zatancujeme trošku, ale ja sa tak vytancujem na pódiu, toľko energie dostanem, že mne to úplne stačí. Najbližšie máme budúci týždeň do Trnavy, potom ešte v Bratislave mám 2, bola som na východe už v Michalovciach, v Trebišove, je to dosť, chvála Bohu, teším sa. Ďalšiu pieseň v podaní Beaty Dubasovej si môžete vypočuť práve teraz. Koho poznáme, kto spieva? Chodievali spolu do domu, nabehli niečo prvé k tomu. Bola to ich každodenná cesta, nič nerobiť, občas aj s tým prestať. Ha! Pre rodičov stále chlapci zlatí, každý sa chcel s nimi kamarátiť. Neboli sme žiadne týmy, volali nás i tu šumienky. Šumienky. Poď ticho sem, potom zasa tam, pre chvíľu zesiem, kam sa nevrátam. Poď ticho sem, potom zasa tam, pre chvíľu zesiem, kam sa nevrátam. Nekonečná zmena, pri stole sa mnohé tváre menia. Zostalo len zo pár metár stánych, čo do kosti hlučia staví dajmy. Oravní sú naši chlapci zlatí, keď ich stretnem, tak sa neobrátim. Dnes si vrátim všetkých iných, aj zavolám tu šumienky. Šumienky. Ticho sem, potom zasa tam, pre chvíľu zesiem, kam sa nevrátam. Ticho sem, potom zasa tam, pre chvíľu zesiem, kam sa nevrátam. Ticho sem, potom zasa tam, pre chvíľu zesiem, kam sa nevrátam. Ticho sem, potom zasa tam, pre chvíľu zesiem, kam sa nevrátam. Ďakujem pekne. Ja by som chcela nejakú novú pesničku urobiť, lebo napriek tomu, že ľudia odo mňa chcú iba hity, aj tu keď som išla, to je všade kam idem, si ľudia povedia toto, a ja hovorím, ale aspoň 1-2 nové, tak dobre, dám. Ale chcela by som spraviť nejakú novú pesničku, možno, že sa podarí ju dostať do rády, lebo v tomto
To nechcem sa tu rozširovať, ale to je stará pesnička, že málo sa hrá slovenskej hudby v rádiách. Takže ak sa podarí, budem veľmi rada, je veľmi fajn a páči sa mi, skomponovali sme ju v novembri, takže teraz je január a stále sa mi páči, tak to je dobré znamenie, to mám vždy. Tak ak sa mi tá pesnička páči ešte mesiac, tak potom ju nahráme. Takže uvidím, niečo také pripravujem, nejaký single, možno spravíme aj videoklip, ale čakajú ma vystúpenia, koncerty, to už ľudia nám telefonujú a tak. Takže ja sa teším, ja nič také špeciálne už neplánujem, lebo pesničky mám čo spievať, nie som ten typ, že začínajúca spievačka, ktorá si musí budovať repertoár. Ja repertoár mám, ale vždy je dobre tak si obzvláštniť niečo. Takže čakajú ma aj také spolupráce s niekým. Poslednú hudobnú ukážku vám ponúkame z kultúrneho programu. Pieseň Sme také, aké sme pozná určite každý. Táto pieseň je z Beatinho debutového albumu, ktorý vydala ešte v roku 1987 a stala sa veľkým hitom. Sme také, aké sme. Sme také, aké sme. Popletené, pojašené. Sme také, aké sme. Sme také, aké sme. Hoci máme výskočenie, stále sme dievčatá, večné dievčatá. Sme náš lekár, to stačí brát. Ani jedna neuteká, nepoznáme strach. Dopúšťame osud, s dušou na dlani. Všade o nás, počuť proti nás, ste bezbraní. Sme večné dievčatá, deti ulice. Mladosť je naša útrata, hráme iba o srdce, pripravíme sa. Sme také, aké sme. Sme také, aké sme. Popletené, pojašené. Sme také, aké sme. Sme také, aké sme. Hoci máme výskočenie, stále sme dievčatá, večné dievčatá. Sme náš lekár, to stačí brát. Ani jedna neuteká, nepoznáme strach. Dopúšťame osud, s dušou na dlani. Všade o nás, počuť proti nás, ste bezbraní. Sme večné dievčatá, deti ulice. Mladosť je naša útrata, hráme iba o srdce. Popletené, pojašené. Sme také, aké sme. Hoci máme výskočenie, stále sme dievčatá, večné dievčatá. A teraz pani, ja môžem tlieskať? Sme náš lekár, to sa stačí brak. Ani jedna neuteká, nepoznáme strach. Dopúšťame osud, s dušou na dlani. Všade o nás, počuť proti nás, ste bezbraní. Sme také, aké sme. Sme také, aké sme všetky. Popletené, pojašené. Sme také, sme také, aké sme. Hoci máme
Na záver nás zaujímalo, ako sa páči ľuďom na plese, či sú spokojní, dobre sa zabávajú a nič im nechýba. Či sa nám tu veľmi, už sme tu druhýkrát, ale sú trošku dlhé prestoje. Není hudba. No, a to chýba. Chodívate každý rok na plesy? Každý rok chodíme na plesy, áno. A do iného mesta okrem Púchova? Do Považskej Bystrice, na Matador ples. Chodíme. Sa vám tu páči dnes? Výborne, skvelá atmosféra, takže tak, ako to má byť na plese. Chodívate každý rok na plesy? Snažíme sa, pokiaľ sa dá, tak využijeme príležitosť a chodíme. Tu sme druhýkrát a môžeme iba odporúčať. Kam ešte chodívate, do akých miest? Tu iba v rámci Púchova. Keďže máme malé deti, tak tu v rámci Púchova. Čo si myslíte, čo nesmie chýbať na takom pravom plese? Dobrá atmosféra, dobrí priatelia a dobré víno. Dnes sa mi tu páči veľmi dobre. Ja som prvý raz na tomto plese v Púchove. Nevedel som, že to divadlo sa dá využiť aj na takéto účely a je to pekné. Chodívate na plesy do iných miest? Chodievame, máme partnerskú spoločnosť v Zline a tam sme vždy pozvaní. Keď to porovnáme s týmto, tak sa mi to tu veľmi páči. Z účinkujúcich sa vám tu kto najviac páči? Tak Beata Dubasová teraz, fantastická, ale hneď pri vstupe ľudová hudba Ivana Sadloňa, to tu nesmie chýbať.